priatelia, ľudia, ja viem, že naposledy to video, ktoré som spravila, Jojka dá obočie. No to je jedno, počúvajte. Ja viem naposledy, čo som spravila to video, že mi podľa môjho nevyšlo. Aj keď viacerí ste mi písali, že je to dobré video a že sa nemám vzdávať a tak ďalej. Len ja som sa ľudia dnes rozhodla spraviť zase na Jana niečo a myslím si a dúfam, hlavne dúfam, že dnes sa mi to ľudia podarí. Ľudia, ja som si na to, aby sa mi ten prank podaril. Nestihla som to natočiť, pretože som nemala ako, pretože bol vedľa mňa Jano. Ja som sľúbila, že zajtra im spravím palacinky, že dnes som unavená, ale ešte, aby ste boli viac v obraze ľudia. Tak ja som dnes, Jano prišiel z roboty a dnes celý deň som bola taká, že som sa mu až tak nevenovala, že som sa s ním ani nerozprávala, hej, aby ste boli v obraze. Malo čo som bola pri ňom, on bol dole, ja som bola hore. Aj sa ma už pýtal viackrát, že čo mi je, lenže som mu vravela, že nemám náladu a že sa mi chce spať, že som unavená. No ale ľudia, nebudem prebiehať nič. Na to, čo dnes chystám, vám nejdem povedať už skoro vôbec nič. Dikena odá, nechajte sa prekvapiť, len vám ukážem ľudia, že som si bola kúpiť šľahačku. No a nestihla som to natočiť, ako vravím, pretože bol vedľa mňa Jano, takže som nemala ako, ale teraz mám tú príležitosť sa natočiť a povedať vám, že sa máte na čo tešiť. Ľudia, držte mi palce a dúfam už konečne, že toto, čo dnes na ňo chystám, že sa mi podarí a že tá 1-0 bude pre mňa. On bude tá 0, ja budem tá 1, hej. Tak ľudia, ostaňte so mnou až do konca, nezabudnite ma sledovať až do konca a držte mi palce. Takže ľudia, ja som si už pripravila kamery. Jano není doma, je akorát u mojich rodičov, ale volal mi, že sa za chvíľku vráti, že mu mám ešte dokonca napustiť vaniu, čo ani nespravím. No a ostaňte so mnou, priatelia, ja to ešte všetko idem nachystať, pripraviť, aby to bolo proste perfektné a aby to nebolo napadné. A tešte sa na to, čo sa teším aj ja a dúfam, že mi to hlavne vyjde, lebo ja furt vravím, že mne keď nevyjde dačo na neho, tak ja som vtedy úplne taká, že ja neporiadne nespím, poriadne ani nejem, ja len rozmýšľam, lebo potom všetkom, už keď napríklad, že mi vyjde nejaké video na neho, tak ja som proste šťastná. Ja neviem prečo ľudia, ale mňa to naplňa byť šťastnou, keď vidím, keď ja mu robím zle. Tak dúfam, že aj toto, čo dnes pripravujem pre neho, tak, že sa mi to podarí, tak ostaňte so mnou a zatiaľ sa majte. Takže ľudia, Jano je už doma, ja som... Keď ešte nebol Tomáč, čo som sa aj v predošlom videu natáčala, tak som vám vravela, že je u mojich rodičov a že mám napustiť vaniu, lenže Jano prišiel a do toho momentu som nestihla zapnúť kameru, takže už som sa vôbec nemohla k tomu dostať. A Jano je akurát teraz hore, takže som prišla, aby som zapla, aby som už ju aj nechám zapnutú, aby si nič nevšimol. Tak ľudia, ostaňte so mnou a pozerajte až do konca. Čo je? To sú tu tedy? Nu s-ar mandele bucioni doma des? Jano, proste som unavený, chápines? Te male lače ste sa Na čo inak mám lače, chápeš? Nič? Na čo inak mám lače? Zrozumí nezole laveske, že mám na čo inak lače? Te male ani doma des, s-ar mandele buci, ani beani cena vakini. Ale co tu ha furt dáva doma, te sal kere sa kodžives o 3, o 4, zekana no, si geder, varekana neskoreder. So tu som furt del doma, proste mám... Kada nahrajno vari so, tu vari so, kada mám nahrajno pre tu, náhodou, nabavilo životos. Ale nabavilo, Jano, proste, huje zadať živé. Nabavilo to životos, mám sa asi, srdíkáv. Asi mám da pesto hapes, vôbec asi mám pesto kavkaz, doke to nabavilo to mám sa pesto životo, ty kako da dišo. Jano. No, hast tu kaj se živé sa, so tu kaj hast hujes? Kaj se živé sa, tam je šuzo kera vás, me inak šeder mám povina vás. Lačes, avo vandole buči me ava v tele, tu džaz upre. Me ava v tele, me dža upre, tu džaz tele. Akana avda upre,
Na, Miguel, mu pre, povedal tele. Keď 3D sú mas, väčšinou knutke mange pani mange na mukel. Lebo na Pirina, mógł tu da pani Andrewania. Zgoda, kada čovali. Dobre sluha, kjera mi na džanu. Aj Bože, de mam pani puje sin mange, tu jedvec na pochopines, proste te hino leđeneske puje, tak so makana, Piju da pani. Ale mam madika i skavka pani, A hara sarka i mes da leha. pani, saro da pani kames, pen, saro da pani kames. Kade mange čak petika geraki spos kaminda, ne znam skoga na benzina. Ima kulačače si imam na Pirina. Šukares mange da pani pode. Pi! Napijav. Moc mange puje. No nič, lače, zmog me načel pes mange vareso. Hem tu mange napača, že mange im puje. Hem tu da napača. Ale šun, međana, himke pujes, Hej, puje ale sin. sar tuke im puje, sar, Na džana v te čandolkama. sar. Proste puje sin mange, o jaka pare su prema zdrav. Praški piljal? Napiljal Soske nič. napiljal. Džane A že te mange ona puje tak kera ta... Ne, tuke jak halo, sika. Ara mange makirola rituala. Ale tuke jak halo. Mange na ne nič, mange Hrči tuke čaj. kode di kao. Ale mange hrči, hi same hrči prema mabavin rituali. Rituali prema bavin. Ja, Tak proste to je. hi mange puje celo živé. Na nema nalada na kamo pes mange nič. Ale Lebo kama v čate Petra, čandel. aké sú, međana tuke im puje. Ten pohode, ale ta, da duma le romeha, more, sar tuke ja sam dia bučori. Sar tu kavka čujnehas. Sar lače zas ne jabuči. Kavka to je. Avljom kere, ani A, ani B, ani C, ani D. Chiave sa stane. A onda le buči. Nikad doprosta. Sprchina mám. Ona má dobrý. A dobro. A čez de mam pokoj, hi mange puje z mavaker mange vašo da, že tu ha nada v Da duma. naštik te sa capos. De mam pokoj, puje sin mange. De mam pokoj. Tam je sprašky? Te mange a neha sarorom, tak pijava, ale sama nadea nič, ta ava mange furt kavka sa mange hin. Lačeš džaneš, že me narado pija v tabletky, ani nič so pestikinel od bolesti a tu furt piro. Dove pijes? Aqui, paracetamol, que vai ser bloquent, los cadenalaci, că le proșcei. Că le inaca. Ai paracetamol, dau paracetamol. Nana pija v kaj si koja. A co piješ, pani? Normálne, aspirina. Dža upre an mange vare so ojarik, lebo čačis mange im face poezijano bez randy. Andrej krabička koduj hino tabletky. Sodal, hej! Hej! Petra! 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 Sulez! Co bys tu hakiero? Petra! Oj, Boże mój, sokierawa. Sokierawa, Boże mój, sokierawa, sokierawa. Petra, użal! Dziękuję, Andra. Hej! Czaje! Betuk, Oj! Boże mój! Boże mój! lačes do! Co tutaj? Voda inčnačka, kaj pa njaman keles. Voda kažem pre tu prankos, ne pašti. Sam skečem grdžal. Maker. Makker! Frasa tam anđan do ilo mangi gelas. Kaja dodo frasa tam puha. Ja. Tam.
Ľudia, ja neviem. Ľudia. Ja neviem, ako to bolo vidieť z tej diaľky, lebo bola kamera bola schovatá. Neviem, ako to bolo vidieť tú šľahačku z diaľky, lebo ja som ju mala fakt na puse, ale on mi to všetko potom zotrel a skončilo to tak, že mám to na veciach, hej, na tričku. Jano, kada has vaš, kada, keď sa naposledy pretúkažom videos, tak mag epizóda na podarinžas. No, ale dnes si myslím, ľudia, že som vyhrala, je to tam. Tak ľudia, nachytala som ho, vystrašila som ho a za toto si proste dávam si ja sama bod a dúfam, že aj vy ma v tom podporíte a poviete, áno, vyhrala si. No, som sama šľahačka, on si to nevšimnil, že oda šľahačka. Oda sa tebi peniaz ulomidžala zavituky. No, tak o tomto všetkom bolo dneska ľudia, no tak. Ale kada naklapil, že man mazinžalavi epanieha, ale odmuka v tuke. Odmuka v tuke. Vaška da dike stuha celo džive zna da rozdoma. Vače zna. Od muke z mange. Maker. Dobre, čaute ľudia, musím ho ísť upokojiť. Čaute.